Po dlhej dobe znovu vzniklo niekoľko impulzov, ktoré dali Izraelu a Palestíne možnosť zmerať si sily. Klam strednej cesty alebo vynútený kompromis je argumentačný faul. Technika na dosiahnutie vlastných záujmov, ktorá využíva tvrdenie, že konečná odpoveď musí vychádzať z kompromisu medzi dvoma stanoviskami. V debate môže byť využívaná tak, že niekto úmyselne zastáva radikálnejší názor, aby si vynútil kompromis, a aspoň na oko to vyzeralo, že sa čiastočne vzdal svojej pozície. V duchu tohto faulu sa nesie aj video od Dejepis inak o Palestíne a Izraeli. Hoci video vyšlo už v roku 2021, pre mnohých ľudí na Slovensku ešte stále slúži ako primárny zdroj historického kontextu ku aktuálnym udalostiam. O tom svedčia aj komentáre pod videom. Dnes sa pozrieme na niekoľko častí, ktoré považujeme za zaujaté. A náboženské rozdiely v ňom prekvapivo nezohrávajú až takú dominantnú úlohu. Šarvátky o pôdu a nacionalizmus však áno. Zastavíme sa pri pojme šarvátky o pôdu. To, čo nazvala autorka šarvátky o pôdu, sú etnické čistky a okupácia. Pojem šarvátky celú situáciu zľahčuje a dáva dojem, že ide o akési žabomyšie vojny. Šarvátky o pôdu a nacionalizmus však áno. Zastavme sa tiež pri výraze nacionalizmus, respektíve negatívnom význame, ktoré video podsúva. Zatiaľ čo dnes v Európe právom považujeme nacionalizmus za prekonanú vec, v kontexte národného oslobodenia a dekolonizácie hrá kľúčovú úlohu. Nikto by ho nezazlieval napríklad Štúrovi, Gandhimu, Čiernym panterom alebo Vietkongu. Po druhej svetovej vojne väčšina sveta podporila vznik židovského štátu. Násilie medzi fanatickými prívržencami palestínskych Arabov a Židov sa začalo ešte viac stupňovať. V tomto momente autorka nazýva ľudí, ktorí nesúhlasia s tým, aby na území, kde žijú ako majorita, vznikol etnoštát iného etnika fanatickými prívržencami. Potom ako radikáli spáchali bombový útok v hoteli King David v Jeruzaleme, Briti odovzdali otázku Palestíny Organizácii spojených národov. Kto spáchal tento bombový útok? Autorka to ako si vynecháva a nejeden divák ovplyvnený stereotypmi si domyslí, že to boli Palestínčania. Opak je však pravdou. Útok spáchala sionistická, teroristická organizácia Irgun. A vypukla prvá arabsko-izraelská vojna. Izrael túto vojnu vyhral a obsadil o 1/3 viac území oproti pôvodnému plánu OSN. Vytvorilo to masívnu vlnu utečencov, 100 000 Palestínčanov odišlo do okolitých arabských krajín. Pre Izrael to bol začiatok národa. Autorka opäť účelovo vynecháva kľúčové slová ako napríklad Nakba, v preklade katastrofa alebo etnické čistky. 100 000 Palestínčanov neodišli iba tak, ale boli násilne vysídlení. Izraelská vláda však za tie roky začala na pôvodné palestínske územia v pásme Gazy alebo aj na západnom brehu Jordánu a aj v Jeruzaleme dosádzať židovských osadníkov. Tieto rastúce sídla Židov začali Palestínčanov vytesňovať stále viac a viac a existujú názory, že podľa medzinárodného práva to bolo nezákonné. Ale existujú aj také, že to nebolo nezákonné, pretože Palestína ako štát neexistuje. Tu sa nám ukazuje jasný príklad klamu strednej cesty. Ilegalita izraelského osadníctva v Palestíne bola opakovane potvrdená medzinárodnou komunitou, vrátane OSN, Medzinárodného súdneho dvora a Európskou úniou. A to aj pred Palestínskou deklaráciou nezávislosti. Opačný názor je pritom úplne marginálny. Izraelčania začali stavať múr okolo západného brehu a zahrnuli aj mnohé izraelské osady na palestínskych územiach. Palestína to stále vníma ako nezákonné zabratie pôdy a Izrael sa odvoláva na sebaobranu. Autorka tu opäť vynecháva kľúčový výraz stena apartheidu. Trvá to už tak dlho, že ľudia paradoxne zabúdajú na to, že to stále trvá. A za každým, keď sa niečo podobné udeje, potrebujú si osviežiť pamäť napríklad aj takýmto videom. Nie, takýmto videom fakt nie. Buďme prosím kritickí ku tvorkyniam a tvorcom, aj keď majú podporu mainstreamu. Ďakujeme za zhliadnutie a slobodu Palestíne.